Takže ahojte lásenky, tu je Jaginko a ja vítam pri ďalšej Trailermanii a nemám pre vás nič ináč ako ďalší horor s názvom Ozvena, s tým, že teda tento film je prirovnávaný Kruhu, treba z takému hororu, hej, alebo teraz si konkrétne nespomeniem, je to ten štýl, s tým, že teda nájdú študenti, nespoilerujem len všetko, čo je v traileri, študenti nájdú kvázi píšťalu aztécku a jak to býva v hororoch, raz za čas niekto za ňu fúkne a zapíska. A vlastne všetci, kto počuli tento piskot, ich vlastne dobehne je ich smrť. No a snažia sa vlastne hlavní protagonisti tohto filmu ten sled tých nešťastných udalostí voľako pretrhnúť, snažia sa zistiť, ak to môžu prerušiť. Zahral si tam určite známa herečka, čo hrala vo Wolverinovi ako X-23. Takže mladí herci a uvidíme, no. A strašne veľa kritikov vysielili dobrý zvuk, čo je pri hororových filmoch veľmi dobré. Rôzne tajomné a napínavé zápletky, čiže to tiež vyšpikujú. Tento film vyšiel 5. februára, čiže už ho máme síce 2 mesiace staršie, ale to vôbec nevadí. Nie každý poznáme všetky horory, čo vychádzajú, ja duplom nie. Takže napíš do komentáru, že či sa rád bojíš a či si pôjdeš pozrieť tento film. Za mňa vypadá dosť desivý, no ale uvidíme, či nám prekvapí. Ja som ešte trailer podľa nevidel, ja som ho vždy len preskipujem a pozerám ho vždy s vami, aby tá reakcia bola autentická. Takže nezabudni dať odber, už sa blížime k 2000 sledujúcim, takže šup. Nikoho to nezabije, je to zadarmenko a 90% ma aj tak nesleduje. A mne to len pomôže a vás to nestojí nič. We will have grief counselors available if any student needs someone to talk to. You're the new girl? Is that a part? No. Can you translate any of it? To talk? It can also mean to... Summon the dead. Go for it, babe. I dare you. I think I'm gonna pass on the whole ghost summoning death whistle. Listen, you guys hear that? The day you are born, so is your death. If you hear the whistle scream, dying is not a choice. Hello? We were told the markings said, summon the dead. The markings read, summon your death. Our future death is hunting us. We need to find a way to stop it. Death is unstoppable. I'm not letting it get you. We are running out of time. What if I don't want to die? Then you shouldn't have been born. Akože dosť zaujímavé, že smrť ide po nás, naše smrť ide po nás. A že teda, že keď chcem žiť, tak nemal si sa narodiť. Tak,
Daj vedieť, či pôjdeš na tento film, či ťa zaujal a nezabudni dať follow na Discord. Bye lásenke, vidíme sa pri ďalšej Trailermánii s Jackim.